Zachovaný buď Pán Ježiš Kristus, na veky amen. Milí bratia a sestry, ste do kaplnky svätého Šarbela, v dome úľavy svätého Šarbela. Dnes sa pomodlíme ranný rúženec, bolestný rúženec. Rozímať budeme podľa svätej sestry Faustiny, podľa denníčka Božieho milosrdenstva nad tajomstvami našej spásy. Prvne sa všetci ostatní popripájajú, tak ja vás poprosím, že vy, ktorí ste už pripojení, aby ste taktiež prezdieľali na svojich facebookových kanáloch, aby sa aj takto modlitba rúženca lepšia viac šírila pomedzi vás, aby aj ostatní teda mohli hneď vidieť. Takže prvne sa ostatní popripájajú, tak môžem si dať takú minútku, aby ste si jednak aj mohli popísať svoje vlastné úmysly v tomto rúženci. Čo chcete sa modliť, za čo sa chcete modliť, za koho sa chcete modliť. No a taktiež vlastne prezdieľať, aby sme už potom počas modlitby sa mohli sústrediť na Božie slovo, na samotnú modlitbu, na slova Pána Ježiša, ktoré vyslovil pre Faustinu a ktoré by sa mali dotýkať nášho srdca. Tak, verím, že sa vám to podarilo. Takisto vás chcem vyzvať, pretože i teraz, keď som prezdieľal tých zo pár facebookových stránok, tak stále musíme teda konštantovať, že hlavná stránka Slovenského dohovoru za rodinu, kde je viac ako 50 tisíc sledovateľov, to je stále nejakým spôsobom blokovaná, to znamená, tam sa nedá ani vysielať. Takže musíme použiť alternatívne linky, napríklad tento Som katolík, alebo ďalšie YouTube kanály, aby ste sa vôbec to mohli dostať. Takže problémy stále teda pretrvávajú v tejto oblasti a preto je dobre, keď aj vy, každý z vás má svoju vlastnú facebookovú skupinu, kde môžete mať niekoľko desiatok alebo niekoľko stovak, niektorí šikovnejší aj niekoľko tisíc sledovateľov, priateľov a týmto, keď zdieľate v svojich skupinách alebo s priateľmi v skupinách, tak vlastne taktiež šírite myšlienku modlitby svätého ruženca, dávate im ponuku. A tak ako Boží rozsievač, ktorý seje napravo, naľavo, i do trňa, i do hliny, i do skaly, i do buriny, on nevie, ktoré zrnko kde padne a ako vyrastie, a či sa mu podarí zachytiť, či ho v také nebeské nepozobajú, či ho možnože horúčava dňa nevysúši, či ho trne nezadusí, alebo ho niekto nepošliape, ale stále sa v nádeji, že väčšina z toho všetkého, čo zasial,
vzklíči a prinesie veľkú a bohatú mnohonásobnú úrodu, ktorá ďaleko prevýši tie straty, ktoré boli na začiatku. Tak i my máme byť tými rozsievačmi toho Božieho slova, tej modlitby, ktorí budú ponúkať túto modlitbu všetkým ostatným, aby to Božie slovo sa v nás zakorenilo a upevnilo. A zároveň sme ponúkli aj všetkým ostatným našim spolubratom, spolusestram možnosť byť takto prepojený cez modlu rúženca v tento dnešný deň a ako je ostatné dní, kedy sa teraz stretávame na týchto rúžencových modlitbách. Teším sa, včera nám domontovali posledné zvyšné ikony vo vrchnom rade pánových a Máriiných sviatkov, bohorodičných sviatkov, takže tento náš ikonostas tejto kaponke aj vďaka vašej podpore sa teda podarilo zrealizovať úplne a celkom, teda je kompletne dokončený. Podľa teda projektu boli teda osadené aj tie také rezbárske prvky. Nad ikonami hore vidíte také drevorezby, ktoré dokresľujú a doplňajú ten ikonostas, alebo po rohov, v tých rohoch cárskych či dekonských dverí. Malé ďalšie doplnky, ktoré len dokresľujú a počiarkujú krásu aj tohto ikonostasu. Tak verím, že Šarbel nám bude všetkým pomáhať. A teda i ja vás prosím, aby tak ako Šarbel sa za nás prihovára a v našich potrebách, núdzach, prosbách, kedykoľvek ho prosíme, tak aj vy sa prihovárajte za Božie diela, za dom uľavy svätého Šarbela, aby dokázal zvládnuť a čeliť všetkým výzvam, ktoré ho čakajú, aby sme boli teda chránení, aby sme žili tu pod ochranou našej nebeskej matky a na prihovor svätého Šarbela naozaj konali Božie sväté diela v pokore, v láske, v milosrdenstve, tak ako to samotný zakladateľ svätý Šarbel od nás aj očakáva. Takže poprosím aj vás o vašu vytrvalú modlitbu. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobra a darca života, príď a prebývaj v nás, očisť nás od každej poškvrny a spas dobrotivý naše duše. Všemohúci Bože, Tvoja cirkev žije v Duchu Svetom, ktorú si Ty poslal, aby ju riadil. Keď Pán Ježiš vystúpil do neba, apoštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zotrvali v modlitbách spolu so ženami, Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prisľúbeného Svetého Ducha. Oče, aj my očakávame silu zhora. A preto ťa vrúcne prosíme, naplň nás duchom múdrosti a rozumu, duchom rady a sily, duchom poznávania a nábožnosti a duchom bázne voči Bohu v mene Pána Ježiša Krista a na príhovor pre sväté Bohorodičky Panny Márie. Amen. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Tento svätý rúženec obetujeme spoločne za víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie, za nové zoslanie Božieho svätého Ducha i za všetky dobré úmysly, ktoré sa zhodujú s Božou voľou. To sú aj tie vaše úmysly, ktoré ste si písali do četu, ktoré ste si zbudili vo vašich srdciach. To je to, za čo sa chceme modliť, za koho chceme obetovať tieto modlitby, či už za chorých, trpiacich, súžovaných, posadnutých, ovládaných zlými duchmi, za vašu prácu, za vašich blízkych, príbuzných, za vaše manželstvo, za vaše deti, za poriešenie zdravotných problémov, finančných problémov, všetky dobré úmysly, ktoré máte vo vašom srdci. A modlíme sa samozrejme aj za dom úľavy svätého Šarbela, ktorý taktiež potrebuje vaše modlitby, aby výzvy, ktorým čelí, aby mohol s láskou, pokorou a trpezlivosťou prekonať.
Chceme taktiež týmto rúžencom zadozučiniť urážkam spôsobených nepoškodenému srdcu Panny Márie nami ľuďmi, nami hriešnikmi. Aby aj naša modlitba bola Bohu milá a lepšia, účinnejšia, robme to tak, ako nás učí blahoslavená Katarína Emerichová. Milovaný nebeský Oče, do Tvojho božského srdca teraz skladáme našu ľudskú slabosť a nemohúcnosť, naše závislosti, pády, omily, chyby, ľudskú hriešnosť a slabosť, všetko to, čím si nevieme dať rady, to všetko Ti chceme odovzdať, všetky tieto naše úmysly, za ktoré prosíme v našich četoch či našich srdciach. Chceme ťa prosiť pre krv Tvojho Syna Ježiša Krista, ktorú za nás vylial na dreve kríža, pre všetky tieto rány, múky, ktoré vytrpel z lásky voči Tebe i voči nám ľuďom, aby nás spasil, aby zachránil. Ty sám, Pane, nezabúdaj ani na jedinú kvapku krvi, ktorá bola preliata za našu spásu. Nezabúdaj, Pane, na bolestné slzy nebeskej matky, ktorá spolu s ním trpela a prinášala obetu svojho života za spásu toho ľudstva, veď je to matka všetkých národov. Je to matka milosrdenstva. Nezabúdaj, Pane. A spomeň sa aj na zásluhy všetkých svätých mučeníkov, prepodobných, tých, ktorí boli ochotní darovať svoj život z lásky voči Tebe, voči Evanjeliu a vernosti Evanjeliu. Pre zásluhy všetkých svätých omši, svätých liturgií, ktoré sa dennodenne slávia po celom svete, vrúcne ťa prosíme, zmiluj sa nad nami a daruj nám svoju spásu, svoje požehnanie, svoje uzdravenie, svoje oslobodenie, vypočutie všetkých týchto našich úmyslov. Spoločne vyznajme našu vieru. Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nie stvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudia, pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný za vlády Poncia Piláta, bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma. A vstúpil do neba, sedí po pravici Otca, a zasa príde sláve súdiť živých i mŕtvych, a jeho kráľovstvo nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň vzdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov, v jednu svetú všeobecnú apoštolskú cirkev, vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Otcovi, ktorý nás stvoril, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Synu, ktorý nás vykúpil, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Svätému Duchu, ktorý nás posvedcuje, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Prvé tajomstvo bolestného rúženca. Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Ježiš hovorí svätej sestre Faustine: Túžim, aby si hlbšie poznala moju lásku, ktorou horí moje srdce k dušiam. Pochopíš to, keď budeš rozjímať o mojom umúčení. Vzývaj moje milosrdenstvo pre hriešnikov. Túžim po ich spáse.
Uvažujme aj my o Božej láske, o Božom milosrdenstve. Uvažujme o slovách svätej sestry Faustiny, ktorá je tu nás nami prítomná. Pri ikone svätého Mikuláša sa spolu s nami modlím. Ježiš túži, aby sme hlbšie spoznali jeho lásku. Ale to sa dá len vtedy, keď budeš rozjímať o Ježišovom umúčení. Láska nie je nejaký sentimentálny cit, nejaký naivný. Ale ako hovorí apoštol Pavol, láska nemyslí na seba. Láska sa obetuje. Láska niekedy bolí. Pochopíš to len vtedy, keď budeš rozjímať o Ježišovom umúčení. Nie o svojom. O tvojich bolestiach, o tvojich pádoch. To ťa tak môže prieť akurát tak k depresii. Ale keď budeš rozjímať o Božej láske, o tom, ako Boh miloval svet, že dal svojho syna, aby nezahynul nikto v neho veria, aby mal večný život, tak aj ty sa potom budeš vedieť nadchnúť pre Božie diela, pre Božie veci, pre Božiu lásku, nie tú ľudskú, a budeš vidieť zmysel aj v utrpení, aj v bolesti. Vzývaj toto Božie milosrdenstvo pre hriešnikov, veď sám Boh túži po ich spáse, veľmi po nich túži. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Druhé tajomstvo bolestného ruženca. Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Ježiš hovorí svätej sestre Faustine, jedna hodina rozjímania o mojom bolestnom umúčení má väčšiu zásluhu ako celý rok bičovania sa až do krvi. Rozjímanie o mojich bolestných ranách je pre teba veľmi užitočné a mne spôsobuje veľkú radosť.
tak ja vás, bratia, sestry, pozývam. Pozývam k tomu, aby ste dokázali vyplniť túto prosbu, túto požiadavku nášho Pána Ježiša, ktorý veľmi zretelne nám hovorí. Jedna hodina rozjímania, rozmýšľania, meditovania o mojom bolestnom umúčení, o Ježišovom umúčení, má väčšiu zásluhu ako celý rok bičovania sa až do krvi. Kto z nás je schopný sa bičovať až do krvi? Kto z nás je schopný takto trápiť a trizniť svoje telo? Ale mohli by sme byť schopní sa zastaviť a hodinku porozmýšľať o Božej láske, ktorá Ježiša prijmela k tomu, aby vyšiel na toto drevo kríža, aby si nechal prebiť ruky, nohy z lásky voči tebe, voči mne. O tom premýšľaj, o tejto láske, o týchto pohnutkách jeho srdca, aby ťa zachránil a spasil. Rozjímanie vo všeobecnosti o Ježišových bolestných ranách je veľmi užitočné a Ježišový spôsob je veľkú radosť. Tak robili najväčší svedci, najväčší mystici, stigmatici, práve rozjímali o bolestnom umúčení. Aj my teda rozjímajme o tejto Ježišovej rane. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tretie tajemstvo bolestného ruženca Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Ježiš hovorí svätej Faustine: Ak sa hriešnik obráti k môjmu milosrdenstvu, vzdáva mi najväčšiu slávu a je poctou môjmu umúčeniu. Keď duša oslavuje moju dobrotu,
Satan sa pred ňou trasie a uteká až na dno pekla. Tak aj vy tu máte recept na duchovný boj. Ak chcete, aby sa Satan pred vami triasol a utekal až na dno pekla, oslavujte Božiu dobrotu, jeho lásku a jeho milosrdenstvo. Obráťte sa k Pánovi s plnou dôverou voči jeho srdcu, pretože jeho milosrdenstvo je nesmierne. Vtedy vzdávate Ježišovi najväčšiu slávu, uznávate jeho božstvo, jeho lásku, jeho milosrdenstvo. Nech toto milosrdenstvo prebýva stále v vašich srdciach. Nech Satan uteká a trasie sa celé peklo pred vašou neochvenou dôverou v Božiu lásku a v Božie milosrdenstvo, ktoré takto v praktickom živote vyznávate a Bohu vzdávate. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Štvrté tajemstvo bolestného ruženca Ježiš, ktorý pre nás niesol ťažký kríž. Ježiš hovorí svätej Faustine: často rozjímaj o mojom utrpení, ktoré som pre teba znášal, a nič sa ti nebude zdať veľkým z toho, čo ty vytrpíš pre mňa. Najviac sa mi páčiš, keď rozjímaš o mojom bolestnom umúčení. Spájaj svoje malé utrpenie s mojim bolestným umúčením, aby mali nekonečnú hodnotu pred mojou velebou. Tak vidíte, milovaní, ako to vlastne máme robiť. Ježiš nám dáva konkrétny príklad. Často rozjímaj o mojom utrpení a nič sa ti nebude zdať veľkým z toho, čo ty vytrpíš pre mňa.
Najviac sa páči Ježišovi, keď rozjímaš o jeho bolestnom umučení. A ďalšia vec, spája aj toto svoje malé utrpenie s tým Ježišovým, aby malo nekonečnú hodnotu pred jeho velebou. My si myslíme, že my veľa trpíme, že to, čo my znášame, to už sa nedá ani zniesť. Je to len dovtedy, dokedy sa neporozpráva so svojimi blízkymi a priateľmi a zistí, že oni trpia oveľa, oveľa viac. Že častokrát sú v nebezpečenstve smrti. Že častokrát choroba nemá riešenie, nemá lekárske vysvetlenie, alebo neviem, koľko prišli o svojich blízkych príbuzných, o deti, o manželov, o pokoj v rodine, kvôli alkoholu, drogám, zadlženiu, nevere, mnohým iným veciam, koľko boli oklamaní, zmanipulovaní, vyhodení z práce, ponížení na cti, ako sa to dá všetko možno že zniesť. A ty si myslíš, že možno že len ty trpíš. Trpia všetci. Každý svojím spôsobom, každý svojím dielom, každý v tej miere, ktorú dokáže znášať, pretože ako Boh hovorí skrze apoštola Pavla, skúška, ktorá na vás dolieha, je iba ľudská a Boh s každou skúškou dá aj silu, aby ste mohli vytrvať. Tak neponorte sa len do tej svojej bolesti, ale pozri sa na tú Ježišovu bolesť a spájaj svoje utrpenie s Ježišovou bolesťou, aby aj tvoje zásluhy boli oveľa, oveľa väčšie. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Piate tajomstvo bolestného ruženca. Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Ježiš hovorí svätej sestre Faustine,
Keď som umieral na kríži, nemyslel som na seba, ale na úbohých hriešnikov a modlil som sa za nich Otcovi. Je len jedna cena, za ktorú sa kupujú duše. Utrpenie spojené s mojim utrpením na kríži. Čistá láska týmto slovám rozumie. Telesná láska ich nikdy nepochopí. Čistá láska týmto slovám rozumie. Telesná ich nikdy nepochopí. Tak verím, že aj vy ste duchovní a nie telesní a že rozumiete tomu, že utrpenie spojené s utrpením Ježišovým, ktoré on za nás obetoval na kríži, je tá cena, ktorou sa kupujú ľudské duše. Aj tvoja duša, aj moja duša. Ježiš, zomierajúc na kríži, nemyslel na seba, ale na úbohých hriešnikov a modlil sa za nich Otcovi. A za koho sa modlíš ty, alebo na čo ty myslíš, za koho sa ty obetuješ v svojom utrpení? Myslíš iba na seba, na svoju bolesť, alebo na tabletku od bolesti, alebo naozaj chceš ponúknuť túto bolesť Ježišovi za spásu duši, za obrátenie duši. Myslím, že aj v tvojej rodine je dostatočný počet tých, ktorí potrebujú toto obrátenie, spásu, uzdravenie, oslobodenie. Rozímajme, rozmýšľajme, nechajme pôsobiť Božiu lásku a Božie milosrdenstvo. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako je my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Raduj, raduj, raduj sa, Mária, raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, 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 Mária, ave, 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 Mária.
boskáme krížik, tak ako nás učí Páter Pio, aby sme vzdali ešte väčšiu slávu Spasiteľovi a modlíme sa modlitbu, ktorú nás naučil sám Pán Ježiš skrze sýrskú mističku pani Miernu Názoru. Modlíme sa. Milovaný Ježišu, daj mi v Tebe spočinúť nad všetky veci, nad všetky stvorenia, nad všetkých Tvojich anielov, nad všetku chválu, nad všetku radosť a jasok, nad všetku slávu a česť, nad všetky nebeské zástupy, lebo Ty jediný si najvyšší, Ty jediný si všemocný a nadovšetko dobrý. Príď a utíš ma, osloboď ma od mojich pút a daruj mi slobodu, lebo bez Teba moja radosť nie je úplná, bez Teba je môj stôl prázdny. Boh ma ochraňuje, Ježiš ma osvecuje, Duch Svätý ma oživuje, nemám sa čoho báť. Oče, pre zásluhy rán Tvojho milovaného Syna, spás nás. Oče, pre zásluhy rán Tvojho milovaného Syna, spás nás. Oče, pre zásluhy rán Tvojho milovaného Syna, spás nás. Modlitba k Matke všetkých národov. Páni Ježišu Kriste, Syn Otca, zošli teraz na zem svojho ducha, daj nech Duch Svätý prebýva v srdciach všetkých národov, aby boli uchránené od skázy, nešťastia a vojny. Tiež by Matka všetkých národov, preblahoslavená Panna Mária, bola našou orodovnicou. Amen. Modlíme sa ku Kristovi kráľovi, aby sme tento dnešný deň mohli získať plnomoc na odpustky. Tieto odpustky môžeme obetovať práve za duše našich zosnulých predkov, ktoré majú takú veľkú hodnotu v očiach nášho Pána. Modlíme sa. Pani Ježišu Kriste, Teba za kráľa uznávam. Všetko, čo bolo stvorené pre Teba, je určené. Uplatňuj nado mnou práva svoje. Obnovím si svoje krstné sľuby. Zriekam sa zlého ducha i všetkého pýchy, i všetkého skutkov a sľubujem, že budem žiť ako príkladný kresťan katolík. Obzvlášť sa zavezujem, že vynaložím všetko úsilie, aby som právam Svätej Cirkvi Tvojej k víťazstvu dopomohol. Boské srdce Ježišovo, obetujem Ti skromné skutky svoje s tým úmyslom, aby všetky srdcia uznali Tvoje sväté kráľovstvo a tak sa kráľovstvo Tvojho pokoja upevnilo na celom svete. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane a Spasiteľu náš, vo svojej dobrote a starostlivosti o Svetú Cirkev ustanovil si rímskeho pápeža Františka Petrovho nástupcu, aby ju v Tvojom mene spravoval a viedol. Chráňa posilňuj ho v jeho zodpovednej práci, osvecuj ho svojim Svätým Duchom, aby si vždy viedol múdro a statočne na Tvoju čest a užitok Svätej Cirkvi. Odmeň ho viditeľnými úspechmi i vnútornou radosťou a vo svojom kráľovstve priprav mu korunu večnej slávy. Amen. Pane Ježišu Kriste, pastiera hlava svojej cirkvi, stoj aj pri našom arcibiskupovi, vladykovi Cyrilovi i všetkých našich slovenských arcibiskupov, metropolitov, biskupov, kňazov, reholníkov a posilňuj ich silou svojho požehnania. Nech nám ich horlivosť dodáva nadšenie, nech nás povzbudzuje ich práca, poznáša ich láska, posilňuje ich trpezlivosť. Nech nás vedú Tvojim učením a posvedzujú Tvojimi milosťami, aby sme boli svätým ľudom a slúžili Bohu bez úhony v duchu a pravde. Posielaj im svedomitých pomocníkov a radcov, aby sme sa všetci zhromaždení okolo našich pastierov mohli raz spolu radovať s Tebou v nebi. Amen. Prosíme ťa, Všemovci Bože, na príhovor 7 bolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, Matky milosrdenstva, Matky Božej Klokočovskej, patronky Zemplína i všetkých svätých, svätých apoštolov rovných Cyrila Metoda, apoštolov Slovanov, svätého Gorazda, Klimenta, Nauma, Angelára, Sávu, Vavrinca, svätého Andreja Svorada, Beňadika, svätého Možiša Uhrina a svätá Alžbety Uhorské, aj svätej Netere, svätých troch košických mučeníkov, našich blahoslavných Petra Pavla Godiča, Vasilia Hopku, Metoda Dominika Trčku, Teodora Romžu, Anky Kolesárovej, Zdenky Šelingovej, Titusa Zemana, Sary Šalkoziovej, Miriam Demnučovej, brata Ojza Kmera,
našich ctihodných otcov, ktorých procesy bohorečenia sa započali. Ctihodný otec Ivan Mastiliak, ctihodný otec Jan Kellner, ctihodný otec Juraj Vrdík, ktorého telo sa nerozkladá, i všetkých svätých, našich priateľov, ktorí máme u pána, predovšetkým svätého Šarbela, ochraňuj našu vás od každého nešťastia, ochraňuj svojou milosťou od hladu, meča, vpadu nepriateľa, od vojny, od koronavírusu, od sociálnej, ekonomickej či politickej krízy, aby sa naša vlast tešila tvojmu pokoju v mene nášho pána Ježiša Krista. Panna Mária v Modrej knihe z 12. novembra 1981, keď bol Don Gobi v Pueblo v Mexiku, nám dáva takéto posolstvo. Prišli ste, aby ste uskutočňovali večera dotrvajúce celý týždeň. Moji milí synovia pricestovali z najzdialenejších končín Mexika, ktoré ma veľmi miluje a ktoré ochraňujem a osobitnou starostlivosťou a bránim proti všetkému zlu, ktorému hrozí. Som vašou milou a milosrdnou matkou. Pred mnohými rokmi som vtlačila svoj obraz do plášťa mojho malého Juana Diega, ktorému som sa zjavila. Dnes chcem svoj obraz vtlačiť do srdca a života každého z vás. Týmto spôsobom ste poznačení mojim ľúbezným znamením, ktoré vás odlišuje od tých, ktorí sa dali zviesť šelmou a ktorí nosia jej bohorúhavé znamenie. Drak a šelma nič nezmôže proti tým, ktorí sú poznačení mojou pečaťou. Pekelná hviezda bude prenasledovať všetkých tých, ktorí sú poznačení mojou pečaťou. Ale týmto dušiam nebude môcť uškodiť, do ktorých som sama vtlačila svoj obraz. Krvou, ktorú mnohí z nich budú musieť preliať, bude Božej spravodlivosti zadozučinené a čas mojho víťazstva sa urýchli. Vašou modlitbou, vašim utrpením a osobnou obetou svoj plán splním. Urýchlim čas triumfu svojho nepoškvrneného srdca v Ježišovom kráľovstve, ktoré príde k vám v sláve. Tak sa začne nová éra pokoja a vy konečne uvidíte nové nebesia a novú zem. Mám s vami veľký plán. Všetci mi odpovedzte veľkodušne. V tomto mimoriadnom večeradle som pre vás prostredníctvom Ježiša vyprosila od Otca dar Ducha Svätého. On vás pretvorí na apoštolov týchto posledných časov. Darujte mi vašu modlitbu, vaše utrpenie, vašu dôveru. Nebojte sa. Ak vás môj protivník bude napadať najzakernejšími útokmi, aby vás znechutil. Vy ste moje malé deti, moji milovaní synovia, moji apoštoli. Vaše svetlo sa bude zosilňovať zo dňa na deň, a vy budete vo chvíľach veľkého súženia znamením poznania a záchrany. Modlite sa, milovaní synovia, lebo prišla veľká skúška pre vašu vlast aj pre celý svet. Tak aj my rozmýšľajme a rozímajme nad tými doslovami našej nebeskej matky, ktorá hovorí o veľkej skúške, ktorá prichádza nielen na Mexiko, ale vlastne prichádza na celý tento svet, pretože drak a šelma stále bojujú proti žene odetej slnkom a tak ako povedal svätý otec Ján Pavol II v svojej kázni v roku 2000, ak pannu Máriu uznávame ako ženu odetú slnkom, ktorá urobila slnečný zázrak vo Fatime, tak mali by sme si uvedomiť, že sme v dobe apokalypsy a podľa toho vlastne aj zariadiť svoje vlastné životy a na takto pozerať kontext aj na práve prebiehajúce skúšky, ktorými prechádza cirkev alebo svet v tomto svete. A preto aj my spoločne volajme pri Duchu Svätý, príď skoro, príď v týchto posledných časoch, príď teraz, keď nastala veľká skúška, príď a priprav nám druhé Turice, aby naše oči mohli obdivovať tvoj veľký div nových nebies a novej zeme. Modlitba zasvetenia sa Pane Márii. Panna Mária Fatimská, Matka milosrdenstva, kráľovná neba a zeme, Matka sedembolestná, útočisko hriešnikov. My sa pripájame k marianskému hnutiu a zasvedzujeme sa celkom osobitným spôsobom tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Týmto zasvetením rozumieme žiť s tebou a skrze teba všetky svoje záväzky, ktoré sme na seba vzali svojim krstným zasvetením. Preto sa zaväzujeme usilovať sa o svoje vnútorné obrátenie, tak veľmi požadované evaníliom, aby sme sa zbavili každej náklonnosti k sebe samým, k ľahkým kompromisom so svetom,
aby sme boli ako vždy ochotní plniť jedine Božiu vôľu. Dobrotivá a milosrdná Matka, zverujeme Ti seba samých a svoje kresťanské povolanie, aby si ho v tejto rozhodujúcej hodine, ktorá ťažko dolieha na svet, použila na svoje spásenostné zámery na záchranu duši. Zavezujeme sa preto žiť svoje kresťanské povolanie podľa Tvojho priania. Predovšetkým sa chceme usilovať o obnovu ducha modlitby a pokánia, horlivú účasť na slávení Eucharistie, apoštolát, každodennú modlitbu svätého ruženca a prísny spôsob života v zhode s Evanjeliom, aby sme tak dávali dobrý príklad v zachovaní Božieho zákona a v praktickom žití kresťanských čností, predovšetkým čistoty. Tiež si sľubujeme, že chceme byť spojení so Svätým Otcom, s hierarchiou s ním zjednotenou a so svojimi kňazmi, a tak postaviť hrádzu pokračujúcemu odboju proti učiteľskému úradu cirkvi a brániť ho proti útokom, ktoré ohrozujú samotné základy cirkvi. Pod Tvojim materským vedením a ochranou chceme byť tiež apoštolmi tejto dnes tak nutnej jednoty modlitby a lásky s pápežom a vrúcne ťa prosíme preňho o zvláštnu ochranu. Napokon Ti sľubujeme šíriť medzi tými, s ktorými sa stretávame, obnovenú úctu a dôveru k Tebe. Sme si vedomi, že ateizmus spôsobil u mnohých veriacich stroskotanie vo viere, že znesvetenie vniklo i do svätého Božieho chrámu a neušetrilo ani mnohých našich kňazov, že sa zlo a hriech stále viac šíri vo svete. Preto sa s plnou dôverou odvažujeme pozvihnúť svoje oči k Tebe, Ježišova a naša milosrdná a mocná Matka, a znova ťa dnes prosiť o pomoc pre záchranu všetkých Tvojich detí a s veľkou dôverou ju od Teba očakávať, Ty milostivá, dobrotivá a sladká Panna Mária. Amen. Modlitba anjela svätými. O môj Bože, verím v Teba, kláňam sa Ti, dúfam v Teba a milujem Ťa. Prosím o odpustenie pre tých, ktorí neveria v Teba, nekláňajú sa Ti, nedúfajú v Teba a nemilujú Ťa. Najsvetejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, s hlbokou úctou sa Ti kláňam. Obetujem Ti najsvetejšie telo, krv, dušu a božstvo nášho Pána Ježiša Krista, prítomného vo všetkých svetostánkoch sveta, na odprosenie všetkých urážok, ktoré sa Ti dostávajú. Prosím Ťa, obráť úbohých hriešnikov pre nekonečné zásluhy Jeho najsvätejšieho srdca a na orodovanie nepoškvrneného srdca Panny Márie. Amen. Svätý Archaniel Michal, brán nás v boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla, pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc a Ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažen do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa nás skazu duší potulujú po svete. Amen. Svätí archanieli, anjeli a všetci svätí, ochraňujte nás a prihovárajte sa za nás. Pre múdrosť, čestnejšia si ako cherubini a neporovnateľne slávnejšia ako serafini. Bez porušenia si porodila Boha slovo, opravdivá Bohrodička, velebíme ťa. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, požehnaj. Kristus, náš pravý Boh, na príhovor Presvätej Bohorodičky Panny Márie, našej nebeskej Matky, svätého Jozefa i ženicha, svätých archanielov Michala, Gabriela, Rafaela, svätého Šarbela, ktorému zasvetený tento dom, táto kaponka, i všetkých svätých našich priateľov, ktorí máme u Pána. Nech Pán žehná vás, vaše rodiny, deti, vnúkov, tých, za ktorých sa modlite, za ktorých ste obetovali tieto modlitby. Nech vás naplňa svojou láskou a milosrdenstvom po všetky dni vášho života, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pán Boh zaplať za toto spoločné ranné vysielanie a modlenie sa, keď teda vlastne môžeme byť takto zhromaždení, aj keď online, aj keď vlastne teda všetkých nevidím, ale spolu sa nás teda modlilo 367 ľudí, aj napriek tomu, že teda tie stránky sa teda blokujú a sme museli použiť tie ostatné, ale napriek tomu aj takýto úctyhodný počet všetkých tých, ktorí berú do ruky túto mocnú zbraň, ako to povedal svätý Páter Pio, podajte mi svoj zbraň, teda rúženec, nech teda tento rúženec nikdy nechýba ani vo vašich rukách, aby sme všetky tie duchovné boje vybojovali do úspešného konca, aby
to, čo sme započali v našom živote spolu s pánom Máriou, aby sa mohlo uskutočniť tak, ako Božie slovo sa vtelilo, počalo sa v lone matky, aby sa potom narodilo, ale to neznamená, že už bol koniec. Narodiť sa znamená ešte len začať žiť, začať rásť, dozrievať. Tak aj my spolu s pánom Máriou dozrievajme v tomto duchovnom zápase, aby sme rastli spolu s Ježišom, aby sme mohli aj my potom raz priniesť konkrétne ovocie našej spásy. Aby to, čo Ježiš zasiel do našich srdc, aj cez tieto rozjímania svätej sestry Faustiny, nech priniesie veľa lásky a milosrdenstva do života každého jedného z nás. Prajem krásny a požehnaný deň pre všetkých vás. Kristus medzi nami. Yeah.